Bola to myšlienka Majky Zelinovej dať nás dokopy. Ona prišla s ideou robiť dizajnerskú skupinu ako niečo nové, projekt, ktorý tu ešte nebol na Slovensku a vlastne oslovila mňa, lebo sa poznáme dlhé roky, oslovila Romanu, pretože sa poznajú dlhé roky a ja som navrhol, že prizvime ešte Máriu, pretože ona je fajn šmeker a v móde sa vyzná, je to najlepšie oblečená žena na Slovensku v showbiznise. Ešte by som doplnila, že nie preto, že sa poznáme, ale preto, že poznám Míšov štýl, ktorý je úplne odlišný, takisto Romčín aj Majkin a práve tieto štýly som si povedala, že áno, že toto bude najlepšie, každý sme iný, čiže myslím si, že zaujmeme väčšiu skupinu ľudí ako iba v podstate jednu cieľovku, no. Takže to bolo to. Kolekcia trvala najdlhšie, teda jej vznik? Kto s tým mal najväčšie problémy? Moja trvala najdlhšie, ale nie preto, že by bola najzložitejšia. Myslím si, že ja som mala posledná najnedožitejší model. Hej? A nie kvôli tomu, ale kvôli tomu, že mám veľa inej roboty a trošku som to asi lajdala. U vás štyroch v podstate každý sa venujete niečomu úplne inému, ako je móda vo svojom civilnom živote. Prečo práve návrhárstvo? Prečo práve tá myšlienka, že áno, teraz je to vo mne, idem spraviť svoju vlastnú kolekciu? Ja? Tu tak čakám, že budú hovoriť oni. No, v podstate ja ti poviem len toľko, že ja som nečakala, že budem tu niekedy takto vo svojom živote stať backstage ako módna návrhárka. Mala som z toho dosť veľký stres. Akože prvýkrát ma to na mňa brucho bolelo, proste na záchod sa mi chcelo, čo akože za normálnych okolností, keď idem spievať alebo idem predvádzať model istej návrhárky, mi to nerobí problém, ale cítila som nejakú veľkú zodpovednosť za to celé, aby to vyšlo, aby nám hudba vyšla, pretože sme na to veľmi chystali a zodpovedne sme sa na to pripravovali a vyšlo to nakoniec, všetko dobre zapadlo. A v podstate sa veľmi teším, že som v tejto skupine, hoci akože fakt som si nikdy nepredstavovala, že budem niekedy patriť medzi modných návrhárov. Môj hlavný job je spievanie, ja proste spievam. A popri tom si proste budem niečo navrhovať a dúfam, že v tejto skupine budem čo najdlhšie s vami. Ja som vždy chcel byť v skupine. A ja? Ešte nás nauč spievať. Áno. Si budeme spievať. Keď boli Spice Girls, tak som chcel byť v skupine. Hajdeme. If you wanna be my lover. You gotta get me my friends. Bude vaša kolekcia niekedy predajná, alebo ani vôbec nikdy? Samozrejme, newpeople.sk. To bola najväčšia PR na svete. Ďakujeme za túto otázku, vyrovnáme sa, faktúru pošleme. Vidíme sa aj na Facebooku, tam máme svoje modely už od zajtra, takže si môžete popozerať. Budeme mať aj kamenný obchod. Faktúruje sa to na mňa, účtuje to ona. Áno. Peniaze zbieram ja. Ešte niečo?